Pre kuriérov sa začína najhektickejšie obdobie roka. V pohybe budú každý deň 100 000 balíkov. Vianoce sa totiž nezadržateľne blížia. Počty zásielok pritom každoročne rastú a pre kurierské spoločnosti môže byť tento rok rekordný. Stále väčšiu popularitu má doručovanie do balíkoboxov. Triediace linky našej najväčšej kurierskej spoločnosti sa už pomaly zahrievajú. V nasledujúcich dňoch sa nezastavia a pôjdu na pekelné obrátky. Jednotlivé dni sa ten objem spracovaných zásielok zdvojnásobuje a niekedy až strojnásobuje. Tie balíky tu doslova bežia, pozrite sa na tú rýchlosť, ani im nestíham. V exponovaných časoch dokáže táto linka spracovať až 10 000 balíkov za hodinu. Za deň tu počas Black Friday výpredajov či pred Vianocami musia pretriediť a nasmerovať k adresátom až vyše 200 000 balíkov. A to je tlak samozrejme aj na kuriérov. Pred Vianocami koľko tak možno za hodinu musíte doručiť tých balíkov? No tých 40 musím určite za hodinu doručiť. Samozrejme, narážame tu aj my na limity slovenského trhu práce. Každým rokom je oveľa ťažšie nájsť nových zamestnancov, nových doručovateľov. Tento rok očakávajú v počte doručených balíkov rekordy. Prispieva k tomu aj čoraz väčší príliv zásielok z Ázie. A keďže ide zväčša o menšie balíčky, museli tomu prispôsobiť aj triediacu linku. Táto je špecializovaná presne na tento typ zásielok. Častokrát sú balené v obálkach alebo iba vo fólii. Prednedávnom sme ich triedili manuálne, ale vzhľadom na prudko rastúci počet týchto zásielok už sme nemali kapacity na manuálne triedenie. A obrovským trendom v doručovaní sú stále výdajné boxy. Tie rastú všade ako huby po daždi. Podľa prieskumu ich využíva už takmer 70% zákazníkov, pričom pred 2 rokmi ich bolo skoro o polovicu menej. Stále viac ľudí ich aj preferuje. Môžem si to vyzdvihnúť proste. Hocikedy, aj večer. Ako čakať na kuriéra celý deň a neviem ísť z domu. Je to jednoduchšie pre mňa osobne, keďže aj bývam na internáte. Využívam, ale je tam dlhá čakacia doba teraz veľakrát. Človek naozaj si ten balík vyzdvihne vtedy, kedy to vyhovuje jemu. Nemusí čakať v podstate na kuriéra, na ten balíček, ale ten balíček čaká na neho. Je toto možno budúcnosť doručovania balíkov? Ja si myslím, že áno. A ešte jedna podstatná informácia, aby vám prišiel vianočný darček na čas. Ak sa chcete vyhnúť zbytočnému stresu, objednajte si ho najneskôr do 18. decembra. Posledným dňom, kedy budú kuriéri v permanencii, je 23. december. Regionálne štáby a René Medzihradský, televízia Markíza.